Prekvapenie. Nič, prišlo mi to úplne prirodzené. Zmätok. Obrovský žiaľ nad tým, aký ťažký osud bol môjmu synovi prisúdený. Bezpodmienečnú lásku, dôveru a odovzdanie. Cítila som smútok a beznádej. Strach, lebo naša spoločnosť na toto ešte nie je pripravená. V pohode. Akurát mám mierne obavy, aby to nemal zbytočne ťažké. Najmä kvôli okolí. Obrovskú vďačnosť. Zodpovednosť za úctu k celej LGBT plus komunite. Som veľmi šťastná a spokojná. Cítim sa veľmi dobre. Spoznal som skvelých ľudí v tejto komunite. Veľmi dobre, pretože viem, že bol to správny ťah. Obohacujúce, ale strach v pozadí ostáva stále. Sme rodičia tých, ktorým sa naša spoločnosť obracia chrbtom. Aj preto sme spísali naše príbehy a skúsenosti, aby sme medzi nás všetkých prinavrátili ľudskosť.